Poprechádzajte sa, poobzerajte si opice, prečítajte si tabuľky a o 15 minút sa tu stretneme. No a uvidíme, čo všetko ste si zapamätali. Super. No, decka, rozchod. Prestaň, čo robíš? Hlavne musí byť nenápadný. A hlavne nehovorte nič pred hentou biflou, v nás ešte bonzní. Ale keď si teraz nepozrieme opice, nebudeme vedieť odpovede. Zdráme na chalupu. Zbláznili ste sa? Najprv musím vymyslieť, ako sa tam dostaneme. Vlako. Mám nejaké peniaze, môžem kúpiť lístky. To je dobrý nápad. Na stanicu nám ide odtiaľto autobus. Pozrieme, kedy nám ide. Hlavne musíme vymyslieť, ako zdrhneme z tohto pekla. Vy ste fakt šibnutí. Myslíte si, že si nikto nevšimne, že ste odišli? Aniška má pravdu, to sa nám určite nepodarí. Nehovoril Krnáč, že keď prejdeme všetky zastavenia, tak dostaneme rozchod? Hovoril, a že bude aj obed na pauzu. A? No tak musíme všetko čo najrýchlejšie uhádnuť. Jasné, a keď si všimnú, že chýbame, tak už dávno budeme sedieť vo vlaku. Autobus nám ide o pol hodinu. Aneška, teraz je to na tebe.